Ale je to hrozné, lebo nemáme už farby, už to nejde. Práve túto. Tu máš! Rýchlo, Maxo, ale... Tak, toto je moja Rýchlo. Tak, toto je moja zmrzlina. A potom ideme rýchlo. Jablko. A to bude koniec videa. A vyhodnete mi... No. Spočítal si boky. Počkaj, ja ešte nemám. Ja len... To je moja. Dobre. To je jedno koho. Takže chodník spravím. Lebo ako keby to vytekalo na chodník. Dobre, to sú už detaily. Dobre. Počkaj, ja sa nemám čo potrebujem. Ľudia, my sme to ešte nezastavili, takže... Takže, dobre, všetci máme, pozrite. Tak, poďte ohodnotiť rýchlo moje. Rýchlo. Nerozmýšľajte proste. Au. A ty máš... Musíte mať hodu. 8. 8, dobre. A ty? 11. Čo? To nemôžeš. Tak dobre. Len 10 môžeš. 9. Dobre. 9 a 8. Koľko to je? 17. Ty kokot. Ty čo máš? No, hej. Dobre, ja ohodnocujem. Pardon, ľudia. Ideme ohodnotiť Jurkovú zmrzlinu. Konečne som to vyslovil. Tak, ja mu dávam, mne sa to strašne ľúbi. 9 bodov, mne sa to páči. Maxim, prosím, Maxim. Ja ti dám. Prosím, dám ti veľa bodov. 10. 19. Aj mi nedať. Dobre, také veľa, dobre? Čierna. Dobre, a toto je Maximové. Ja ti dávam... čokoládová. Ja ti dávam za to, že si mi dal 9 bodov zase, možno tak... Dám ti 8. Ja ti dám 5. Ja som ti dal 8, ale... Tak koľko mám? 2, 3? 13. Áno, 13. Není to úplne málo, Maxim. Tak, a ideme rýchlo urobiť... Jablko. Ja viem urobiť malú jablko. Potreboval by som toto červenú. Takže ideme urobiť rýchlo jablko. Fú! Potrebujem červenú. Je tu červenú vôbec? Áno, je predstav si. To je červená, čamo? To je zelená. Tak Tak ja už to skoro mám reálne. kde je červená? Čamo ty ju máš? Nemám. A ja budem mať zelené jablko, lebo červená už asi ani moc není. Ja lovím žutú. Žuté jablko. Modré. Modré nečie. Pardon, ľudia, ja som videl modrú. Bože, to je hrozné, ja to musím zamalovať. To je hrozno. Prečo je to také? Ľudia, tak toto je moje jablko. Som si to pokazil, že úplne ľudia za to, že som išiel modrým, ale ja som normálne pozeral sa do tohto, reálne do fotoaparátu a tam vyzeralo to ako zelená. Modrá. A potrebujem poslednú hnedu. Kde je hnedá? A hnedá je... Počkaj. Toto je ona? Hnedu mi nájdete, ne? To je ona? Áno je. Počkajte, chalani. Tak ja mám hotovo, ale to je dobré, hento madra. Aha, pozri. Áno. To je dobré, že som urobil zlú chybu. Dobrú.
No ale akože som išiel modrou a to bola zlá chyba. Hej, ale... A potom zelenú, takže to bola dobrá chyba. Ľudia, ideme vyhodnocovať. Nie, počkaj. A ja počkaj. Však ideme vyhodnocovať, ale chvíľu si musíme počkať. Vy neviete, koľko nám to trvalo. My sme to ešte zastavovali, ale vy neviete, koľko nám to trvalo. Možno nám to trvalo fakt 3. No a celé video bude mať asi pol hodinu. A už to mám. Pol hodinu, aha, Jurko. Už je 31 minút. Už to máš? Rýchlo. Nemám. Dobré, aj žlté jablko je, keď je... Je. Je? Keď je toto ešte není zrelé, že? Je aj žlté jablko, že? Áno, existuje, ja som videl. Nedá, kde je? Dobre, ľudia. Kde? Počkať. Kde ich nedá? Kde ich nedá? Nedá je tu. A je aj biela? Biela není. Rýchlo! Zase ide. Dobre ľudia, ideme vyhodnocovať. Povedzte mi, koľko mám ja jablko. Pozri. Rýchlo, Maxim, nedodávaj. No čo. Moje jablko. Dajte tomu takže 5 bodov. 5? Dobre. Jurko, ty. 6. Dobre, Takže 11. Nechaj to. 11 bodov. Ja som tam nespravil také srdiečko. Ja som spravil také. Takže toto je Jurkové, toto. Ako dá sa, je to pekné. Ja mu dám, za to, že mi dal 6 bodov, ja mu dám 6 tiež. Budem dobrý. A ja ti dám... Ešte... Poď sa. Takže... A ja mu dám... Koľko? 6 bodov. Dobre, takže máš 12 bodov. 12 bodov. A rýchlo, Maximové. Takže ja ti dávam 3 body. Jurko, koľko mu dávaš bodov? Idem. Ja som mu dal 3. Kde? 2,8. Takže 5,8. 5,8. Takže ľudia, za to ideme vyhodnocovať. Takže... Vy si spočítate vlastne, ja napíšem. Napíšte si, koľko máte. Maxim nevie počítať. Takže 12 a 8 je 29. 20. 5, 20, počkaj, ticho. 18, 5, 18, 24,5. 31. 48. 36,5. 48,4. Ľudia, malo by mi to tak ísť. Počkajte, ja spočítam aj 10, 19, 29. 2, 1. Počkaj! Dobre. 40, 41, Ticho buď! 45,5. Koľko? 45? 45? 5. Lebo na tomto prvom, keby Maxim mi nedal tak málo, tak... Dobre, a Maxim... Ježiši, Maximovi, rýchlo! 21, 9, to je 30 a 35. Ja už nemám cerusku. 35,8. Takže Maxim je posledný. Škoda, nevadí, je to len hra. Jurko je druhý a ja som prvý. Takže prvé miesto Samko, druhé miesto Jurko a tretie miesto Maxim.
Tak ahojte ľudia, majte sa. A Maxim začal plakať. Zase. Takže ahojte ľudia. Pozdravujem vás.